I napriek diagnóze skleróza multiplex život pokračuje. Ochorenie sa dá liečiť. S prístupom k moderným liečebným metódam efektívne spomaľujeme progresiu ochorenia. Na Slovensku je dostupná chorobu modifikujúca liečba DMT – Disease Modifying Treatment. Tlmí zápalové procesy a obmedzuje poškodenie myelínu, ochranného obalu nervov potrebného k prenosu signálov. Podporuje remielinizačné procesy. Hlavným cieľom liečby je zníženie frekvencie relapsov a oddialenie trvalého zneschopnenia. Relaps je obdobie zhoršenia alebo objavenia sa príznakov ochorenia. Nastupuje po remisii, čase pokoja. Ako v pokojnom mori, v remisii sa pláva ľahko, no pri vlnách relapsu je to náročnejšie. Včasná diagnostika a liečba sú kľúčové pre ďalší osud pacienta. Je mýtus, že ak sa pacient s SM cíti dobre, už nemusí pokračovať v liečbe. SM je celoživotné ochorenie, vynechanie liečby vedie k rýchlejšiemu zhoršovaniu zdravotného stavu. Správne zvolená liečba a zodpovedný prístup pacienta prispievajú k vyššej kvalite života. Dôležitá je zmena životného štýlu, vyvážená strava, relax a vyhýbanie sa stresu, pravidelné cvičenie, tanec, zumba, yoga i psychoterapia a podpora blízkych. Včas diagnostikovaný a správne liečený pacient má výrazne lepšie šance viesť plnohodnotný život. Viac informácií o sklerózis multiplex nájdete na stránke sm.zdravoteka.sk.